Dnes o tom, prečo treba ľuďom pomáhať a ako to robiť správne. Ak vás prosia o pomoc, znamená to, že môžete pomôcť. Niekde vo vašom vnútri je riešenie a nie len to, ak pomôžete človeku v núdzi, ako by ste sa zaočkovali. Každý človek na tomto svete je predsa vaším odrazom. Ak niekomu pomôžete vyriešiť jeho problémy, získate určitú vedomosť a skúsenosť a vo vlastnom živote sa takej istej situácie vyhnete. Ak však pomáhate iným tak, že zabúdate na seba, obetúvate sa, skôr či neskôr sa vaša pomoc môže zvrhnúť a prinesie nešťastie vám aj druhému. V takýchto situáciách musíte vedieť povedať nie. Keď hovorím nie, neznamená to, že odmietam druhému pomôcť, veď pomôcť sa dá hociako. Jednému človeku treba povedať milé slovo, inému treba dať peniaze a tretiemu treba dať jednoducho facku. Dôležité je, aby moje áno či nie bolo výhodné pre mňa aj pre okolitý svet. Ak človeku pomáhate v dobrom, bude mať z vašej pomoci osoch. No ak máte také pocity, ako napríklad ľútosť, podozrievavosť či vinu, tak mu svojim konaním len oškodíte. Pomáhať treba múdro. Nemusí to byť almužna žobrákovi. Vaša pomoc má priniesť úžitok, teda urobiť toho, komu ste pomohli, bohatším a šťastnejším. Ak za vami opäť zájde a poprosí o pomoc, znamená to, že vaša pomoc v jeho živote nič nezmenila. Taká pomoc môže viesť k parazitizmu. Parazit, ako aj rakovinová bunka, predsa žije na úkor organizmu, odoberá časť jeho síl. Stará múdrosť hovorí: ak chceš človeka nakrmiť raz, daj mu rybu. Ak ho chceš nakrmiť na celý život, nauč ho loviť ryby. Skutočná pomoc spočíva v odhalení vnútorného potenciálu. Tvoriť dobro znamená dávať ľuďom s čistým úmyslom to, čo máte navyše. Dobročinnosť nie je milosrdenstvo, ale umenie, ktorému sa treba naučiť. Buďte štedrí, naučte sa dávať. Štedrosť je prejavom veľkej pomoci. Štedrý človek ochotne utráca alebo investuje do iných. Verí v hojnosť vesmíru. Dáva zo svojho bohatstva. Delí sa o svoje bohatstvo. Šetrný človek nie je zvyknutý dávať. Vychádza z toho, že svet je obmedzený. Štedrý človek prejavuje štedrosť preto, lebo je otvorený prijímaniu. Preňho je vesmír bohatý. Ľahko dáva a ešte ľahšie prijíma. Urobte si jedno malé cvičenie. Pri nákupoch sa usmejte na predavačku, pozrite sa jej do očí a v duchu si vytvorte jasnú a krásnu predstavu šťastia, lásky a dobra a v mysli jej túto predstavu podarujte. Darovať krásne pocity sa dá aj inde. Premýšľali ste niekedy nad tým, aké myšlienky a predstavy máte v duši, keď sa s niekým zdravíte? Ľudia sa väčšinou zdravia mechanicky. Vôbec si nevšímajú, čo sa im práve odohráva v duši. Ale náladu, ktorú v priebehu pozdravu máte, pritom odovzdávate ďalej. Podelte sa o všetko, čo máte nazvyš a podelte sa múdro.